do ďalšej, samozrejme vražedným tempom, do ďalšej kategórie. To je speváčka. A toto celé predstavenie nominácií bude tiež veľmi špeciálne. Bude to veľmi špeciálne a sme veľmi radi, že teraz tu môžeme privítať aj nášho kolegu moderátora, ktorého poznáte napríklad z Telerána alebo zo Slovenského rozhlasu. Je to Dodo Kurilák, ktorý okrem iného, okrem toho, že je skvelým moderátorom, tak ešte aj spieva napríklad z Bratislava Hot Serenaders. A to je obdobie hudobné, keď sa tak prenesieme do nejakých 30. rokov. Je to všetko veľmi také nonšalantné, príjemné, nostalgické. Teraz aktuálne je tu so združením Braňo Bellorit Band a vlastne on vám predstaví naše krásne speváčky. Takže nech sa páči, nominácie v kategórii speváčka, už to nechávame na Doda Kuriláka. Dobrý večer, dámy a páni. Úctivá poklona. Ručičky boskáva milostivá. Lúskajte so mnou. No tak, čo je s vami? Uvoľnite sa. Sú 30. roky. Sme v New Yorku. Prežívame zlatú éru swingu. Elegantné oblečenie. Bujaré oslavy. Inak viem, aké nápoje máte na stoloch, tak opatrne, pretože máme prohibíciu, aby z toho nebolo zle. No a čo sa týka hudby, tak tu, v New Yorku, momentálne žijeme skvelou Celeste Buckingham a jej novou piesňou Hello. No, a jak? Dobre? Fajné to bolo. Fajný večer, nie? Fajná hudba, fajní ľudia. Ja myslím, že to môže byť. Nie je vám dlho? Nie. Nie. Myslím, že teraz sme dás tak v polovici prenosu. No a nečudujte sa, nezbláznil som sa. Stále sme v New Yorku, stále sme v 30. rokoch, stále sme v ére swingu, ale totižto s nami, ako sa hovorí, východňarmi je to tak, že aj v 30. rokoch platilo, že východňar v sebe východňara jednoducho nezaprie. Tane, Kristína. Ak je láska, výbuch citov, tak
našiel šťastie a ja som ho našla. Zastavil vlak, ľakol si, otvoril si náruč a vraj rovno sa spojme. Poďme k oltáru, spojme dlane. Dane, dane, láska nech sa stane. Dane, dane, budeme ešte ľúbiť. Dane, dane, moce jak badubi. Dane, dane, para, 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 dane. Dámy a páni, Kristína, ďakujeme veľmi pekne. A Braňo Beloit Band, ďakujeme takisto. Takže toto boli dve z troch nominácií v kategórii speváčka. Tretia sa ešte pridá v tej našej rekapitulácii. A samozrejme, už ste si asi zvykli na princíp tohto večera. Mal by prísť nejaký odovzdávajúci člen. Tak, opäť prichádza medzi nás. No, som schválne, že čo budeš hovoriť? Ikona slovenskej populárnej hudby. Muž, ktorý už dekády nezmenil svoj účes. Opäť Miroš Birka. Nie. Muž, ktorý aj v plavkách jednodielne vyzerá fantasticky. Prichádza... Ktorý diel? Spodný. Peter Nať. Priečer. Ahoj. Večer. Ahoj, dobrý večer. Dobrý večer, Peter, ahoj. Dobrý večer. A ty si nazvučený, poď aj k nám. Povedz dobrý večer. Dobrý večer. No vidíš, večer. Je to počuť. Ako bol si pekne uvedený? Mám sa dobre. Bol si pekne uvedený, alebo... Počul som. A čo, v pohode, nie? V pohode. Myslím, že ja som rád po 32 rokoch na scéne. No. Je to pekné privítanie. Ďakujem. Pekne. Nemáš vôbec za čo. On po 32 rokoch na svete sa ešte má čo učiť. Máš sa čo učiť. Á, tak vieš čo. No. Obaločku mám. Áno, lenže či sa ťa nemáme na niečo opýtať, napríklad. Či si nechceš spraviť nejaké promo, jak Žbírino. Minulý rok sme robili turné 30 rokov na scéne, jo. Vydali sme nový album, rokmi overené. A teraz nebude turné 32 rokov na scéne? Nebude turné 32 rokov, ale už robíme na nových projektoch, takže nebudem to radšej prezrazať, pretože nejde o to. Ide o to. A stále ťa to baví? Vieš, čo myslím, lebo... No práve teraz ma to baví, lebo už o nič nejde, vieš? Ježiš, to už, najlepšie. Už, dneska už je taká doba, že vlastne ja vo svojej pozícii už nenaháňame kariéru, ale už máme svoje hity a už si to len užívame. Inak to je pravda. Videla som niekoľko tvojich koncertov a tak to nejako pôsobilo. Čo ma prekvapilo, že si prišiel a ešte sme stále nepočuli žiaden nejaký dobrý vtip. Zas nenabádame ťa teraz, lebo ja viem, že ty ale určite máš nejaký. Máš určite, ale vieš... A už to má v očiach, už vidíš, už formuluje. Už... Hľada, vieš, ale nemôžem povedať... Vtip nebudem hovoriť, ale my minulý rok budeme vydávať DVDčko z koncertu z minulého roku, pretože sme mali krásny koncert, kde aj Jožko Raš hostioval, alebo Petr Janda. Mali sme k 30. verečne veľký koncert, ale cestovali sme s kapelou takto po Slovensku v mikrobuse spolu, aby sme boli takí viacej pokope a pozeráme, vojdeme do jedného mesta, vidím billboardy a hovorím kapele, chlapci, pozrite sa, na svoj vek celkom dobre vyzerám. Oni mi hovoria, to je Lenka Filipová. Takže to... Predsa, rok mi ten zrak tam už... Tak ty si musel byť teraz pred voľbami veľmi zmetený. Z tých billboardov. No, to nebudeme komentovať. Tak, sme tu na to, aby sme sa zabávali. Tak. Veľmi správne, dobre to hovoríš. Tak poprosíme, keďže sme tu už aj starší na tom pódiu, tak si pripomeňme nominácie. V kategórii speváčka sú nominované Celeste Buckingham, Mária Čírová, Kristína. Takže rokmi overené hity, rokmi overený hlas, musíš dokonca. V našej branži sa hovorí, že speváčka v kapele to je smrť pre kapelu a tá smrť musí byť krásna, ale toto je speváčka, ktorá bude snáď výnimka. Veľmi dobre si to uvedol. Krásna smrť. Takú smrť by som si želal. Gratulujem.
Kristine, gratulujeme, pochopiteľne aj my. Si krásna. Si naozaj nádherná. Nepočúvaj, čo tu hovoria. Ja som nič nepovedal. To ale, ale tak peč. Povedz za co po našim. Dobrý večer všetkým. Wow. To je taká krásna chvíľa, si ju veľmi vážim. A v prvom rade by som chcela poďakovať Bohu za talent a za to, že robím to, čo ma baví, čo ma robí šťastnou. Ďalej chcem poďakovať všetkým mojim fanúšikom za neustálú podporu, za to, že chodia na moje koncerty. Ďakujem ďalej svojmu autorskému tímu, predovšetkým Kamilovi Peterajovi. Uvedomujem si to šťastie, že mám pri sebe takého úžasného textára a že spievam jeho texty aj básne. Ďalej ďakujem môjmu producentskému tímu, Martinovi Kavuličovi, Marianovi Kavuličovi, mojej rodine, mojim priateľom, ktorí ma podporujú v svojej kapele. A dúfam, že som na nikoho nezabudla, ale ďakujem všetkým, ktorých stretávam na svojej ceste. Takže ďakujem veľmi pekne, veľmi si to vážim. A krásny večer prajem všetkým. Víťazka v kategórii speváčka roka Kristína. Ďakujeme Petrovi Naďovi. Zlaté dievča.